Pán nechce, aby ste zabudli na to, čo vo vašom živote vykonal a dosiahol. Chce, aby ste si to vo svojom srdci vážili a boli pripravení hovoriť o tom druhým. Evangelizácia nemá byť bremenom. O nie, musím to urobiť. Na to, aby ste evangelizovali a hovorili o Kristovi, nepotrebujete zvláštny diplom a školu. Musíte len milovať Ježiša. Dalo mi to odvahu výjsť a ohlasovať evanjelium. Bolo to poslanie, veľké poverenie, niečo, čo vlastne dokážem urobiť. Máme množstvo materiálu od učiteľského úradu cirkvi o evangelizácii. Ale musíme urobiť krok, hovoriť o Kristovi v uliciach. Myslím si, že jeden z najväčších plodov je výzva mať osobnejší vzťah k Bohu a spoznať túto osobnú blízkosť. Pretože Duch Svätý je prvotný evangelizátor. Kurs ma naučil, aké je ľahké evangelizovať. Zbavil som sa obáv, ako mám osloviť druhých ľudí. Moja skúsenosť s kurzom ma podnietila, aby som šíril dobrú zvesť a evanjelium. Lebo si myslím, že ľudia to veľmi potrebujú poznať. A ak o tom nebudem hovoriť, ubližujem týmto ľuďom. Myslím si, že často z toho robíme bremeno. Niekedy mám pocit, že evangelizácia je naozaj bremeno. Stačí si uvedomiť jednoduché veci ako nikdy nezabudnite, že cieľom všetkého je láska. Takže budete milovať druhých ľudí bez rozdielu a budete svedkami. Budete hovoriť o svojej skúsenosti. Nič nemusíte dokazovať. Nemusíte dokazovať, čo je správne alebo nesprávne. Každý z nás, všetci máme príbeh. Možno niekto z vás povie, áno, choď Diane, choď vpred, choď a urob to, budeme sa za teba modliť. Ale evangelizácia je pre nás všetkých. Váš príbeh, ktorý poviete druhým, má silu a Pán chce využiť túto silu, aby prilákal druhých do svojho kráľovstva, aby spoznali a zakúsili lásku, ktorú ste zakúsili vy. Bola som na kurze Objav Krista, Nasleduj Krista a Odovzdaj Krista. Viete, na začiatku bol Ježiš v mojej hlave. Počas kurzu Nasleduj Krista bol v mojom srdci a teraz je v mojich ústach a ja som pripravená hovoriť o ňom.